celé leto? No, niečo sa čaká pracovné. Mám vysnívaných strašne veľa dovoleniek, kam by som strašne chcela ísť, pocestovať a oddychnúť si. Strašne som chcela ísť niekam akoby sama, s nejakou babskou partiou a potom veľmi som chcela ísť s rodinou, s mojim mužom a zemou niekam. Takže čakám, že čo s tou prácou, že či sa mi podarí všetko, čo chcem, v lete absolvovať vrátanie dovolenky, alebo či budem musieť ukrajovať, alebo či sa vôbec niekam dostanem. A dovolenková destinácia snov splnená a nesplnená? Splnená, no... Čo sa týka nesplnených, tak to je samozrejme Francúzsko, Toskánsko, Taliansko, tam som nikdy nebola. Pretože mňa nelákajú ani tak principiálne také tie dovolenkové destinácie, kde je more a strašne veľa ľudí na pláži, ale skôr také tie malé dedinky, kde nestretieš turistu maximálne jedného dvoch. Takže môj sen je precestovať destinácie, kde nevylehujú žiadni turisti a kde môžem zdať vínko a pokecať s domácim. To je to, čo ešte sa mi nesplnilo. A splnená destinácia? No, pozri sa, bola som v Chorvátsku, kde bolo fantasticky na Krku aj v Roviň a bola som v Grécku, bola som tu Grécofil, kde sme absolvovali s babami dámske jazdy a Grécko milujem, takže Grécko sa mi splnilo, to bola moja prvá dovolenka, druhá, tretia, kde mám strašne perfektné zážitky.